Čauko, šiel som natočiť jazdu na Coffee Raceru, ale dostal som defekt, pozrite sa sem. Nič vôbec, úplne, fúklo to za nejaké 3 minútky. A na tejto modrej už jazdu natočenú mám. To bude v najbližších dňoch, ale chcel som aj na tomto tu stroji niečo natočiť, no vidíte, nejak mi to vôbec nejde. Mal som natočenú jazdu, len už 100-krát sa opakujem, stratil som pamäťovú kartu i s celou kamerou, tak proste už to nemám. Čo poviete na taký radrot zadný blatník? Ináč bude to vyzerať asi takto. Cca, áno. A už keď som dostal defekta, som už aj vymontoval voľnobežku, lebo ja som vymenil vtedy iba jednu záložnú, čo som mal doma, a to nedržala dobre. Proste nesekala mi, nedokázal som pretočiť. Stále s kolesom tak, ako som chcel. No nič, každopádne, ja sa dnes s vami lúčim, toto bolo také iba krátke video informačné, že vlastne čo som chcel a čo sa mi nepodarilo. Tešte sa na nové videá, nové kategórie, nové projekty, všetko sa dozviete v pravý čas. Ahoj!